Ahojte priatelia, niekedy je čas začať a niekedy je čas s niečím skončiť, aby mohlo zas začať alebo pokračovať niečo nové alebo staronové. A to bude aj náš dnešný prípad, pomaličky ako nám prichádzajú jarné lúče, slnečné, ako sa otepluje, ako je čoraz dlhšie vidno, ako sa uvoľňujú všetky tie opatrenia, ktoré nás ovplyvňovali za posledné obdobie, tak s tým všetkým prichádza pravdepodobne už do všetkých vašich spoločenstiev aj to, že sa môžete stretávať spolu a možno sa venovať aj nejakým aktivitám vonku, niečo sa zahrať, niekde ísť, a to je úplne úžasné. A preto je asi čas, aby sme tieto naše online stretnutia na nejaké obdobie prerušili, ak všetko pôjde dobre a pandémia a iné trápenie nás už nejako nebudú brzdiť, tak možno sa už naozaj budeme stretávať len tak prezenčne, tak jeden s jedným, z očí do očí. A ak to situácia prinesie, tak samozrejme opäť naštartujeme alebo reštartujeme ďalšiu etapu týchto našich online dorastov. Dnes by sme ešte ukončili to naše premýšľanie o Danielovi nad príbehmi z knihy Daniel, ale skôr, ako sa k tomu ešte dostaneme, tak vás pozývam znovu k nejakej hudbe. Preto aj napriek tomu, že to je posledné naše stretnutie na nejaký čas, takéto virtuálne, tak verím, že si ho užijete a že opäť Pán Boh niečo vám povie, niekde vás nasmeruje, niekde bude smerovať vaše myšlienky, vaše uvažovanie. K tomu, aby sme sa naozaj mohli sústrediť, tak tu je hudba. Nech sa páči. Neverný som,
Hudba prešla, no a naozaj tu pred nami posledná z tém. Nie, že by prorok Daniel mal len tých 5 kapitol, alebo myslím okolo 5 tém, sme si to rozdelili, on ich má oveľa viac, ale niektoré tie kapitoly a tie témy, ktoré rozoberá, sú veľmi zložité a to možno, keď sa spolu stretneme táto zostáva o 50 rokov, tak už budeme takí, že sa nám bude chcieť premýšľať aj nad takými ťažkými vecami. Ale momentálne je dobré využiť tie témy, ktoré sú také priateľné a nad ktorými sa premýšľa dobre. Takže dnes je tu tá posledná z tých, ktoré sme si pripravili. Myslím, že je to kapitola 6. Dúfam, že som nič nezamotal. Rečník je pripravený. Ja vás pozývam sledovať dnešnú tému. Ahojte. Neviem, koľký z vás, ktorí to pozeráte, by ste chceli raz vidieť zblízka levy. Ja by som to chcel raz zažiť, ale nemyslím tak zblízka ako niekde v zoologickej, že vidíte toho leva niekde v klietke, ako tam spí, lebo nemá čo robiť, lebo je znudený a je mu teplo. Ale chcel by som ich vidieť tak naživo zblízka niekde v safári, že idete autom a oni behajú okolo vás a vy sa tam na nich môžete pozerať, že čo robia. To si myslím, že by bol celkom dobrý a zaujímavý zážitok. A táto predstava mi napadla pri čítaní 6. kapitoly knihy Daniel, kde sa tiež hovorí o Danielovom zážitku s levmi, kedy aj Daniel mohol vidieť zblízka levy. Ale napriek tomu, že bol blízko k levom, že i Daniela levou od seba nič nedelilo, tak tí levy nič nezrobili Danielovi. A my si dnes chceme povedať tento príbeh a porozprávať sa aj o tom, čo to možno pre nás znamená a čo si my môžeme z tohto príbehu zobrať. Tak sa pozrime na neho tak postupne od začiatku. A začiatok je taký, že Daniel žil v krajine, v ktorej bol kráľom kráľ Darius. A on chcel proste spravovať svoju krajinu. A chcel ju ale spravovať dobre a preto ju nespravoval sám, ale vybral si ďalších 120 ľudí. 120 ministrov, pomocníkov, ktorí mu pomohli pri sprave tej krajiny. A jeden z tých 120 ľudí, ktorých si kráľ vybral, tak bol aj práve Daniel. A zaujímavé je na tom, že Daniel nebol len jedným z tých 120 ľudí, ale Daniel z tých 120 ľudí, spomedzi tých 120 ľudí, vyčnieval. Lebo Daniel bol najlepším z nich. A tak kráľ videl, ako sa darí Danielovi pri správe toho svojho územia, tej svojej časti, tej krajiny. A tak ho chcel povýšiť. Chcel, aby už Daniel nebol len tým nejakým ministrom, ale chcel, aby už bol nad celou ríšou. Lenže, čo sa stalo? Tí zvyšní, ktorí nedokázali byť taký dobrý ako Daniel, tak mu začali závidieť. A namiesto toho, aby sa možno viac snažili pracovať, aby sa snažili viac zlepšovať, aby možno tiež mohli dosahovať také výsledky ako Daniel, tak začali rozmýšľať nad tým, ako prekaziť Danielove povýšenie. A tak keď rozmýšľali nad tým, že čo teda spraviť, aby Daniel nebol povýšený, tak si povedali, že jeden zo spôsobov môže byť, že poďme ho obviniť. A tak teda rozmýšľali a skúšali sa prísť na niečo, ako ho môžu obviniť, lenže nešlo im to. Nevedeli, ako ho môžu obviniť a prečítam vám, čo sa píše v Biblii, pretože bol verný, nebolo možno nájsť na ňom, čiže na Danielovi,
nejakého omylu ani chyby. Nenašli nič, z čoho by mohli Daniela obviniť a teda prekaziť to jeho povýšenie. Takže Daniel nielenže ako keby sa vymýkal proti ostatným a bol lepší ako ostatní, ale Daniel ani nemal žiaden omyl alebo chybu, pre ktorú by ho mohli obviniť. Ale tá závisť a tak to, že tí zvyšní nechceli, aby Daniel bol vyšší ako oni, tak rozmýšľali ďalej, že čo s tým spravia. Že ako prekaziť to, že by Daniel nemohol dostať tú správu na celou krajinu. A oni nepovedali si, že no dobre, tak budeme sa teda pokúšať aj my, aby aj nás kráľ povýšil. Ale povedali si, dobre, tak urobme podvod. Najdime si zamienku a tak ho obžalujeme. A tak bežali tí, ktorí zavideli Danielovi povýšenie, bežali za kráľom. A počúvajte, čo kráľovi povedali. Kráľ Dárius, ži na veky. Všetci vysokí úradníci kráľovstva, predáci, satrapovia, ministri a miestodržitelia sa uzniesli žiadať, aby kráľ vydal zákaz, podľa ktorého každý, kto počas 30 dní predniesie nejakú prosbu akémukoľvek bohu alebo človeku, okrem teba kráľu, bol hodený do jamy s levmi. A tak oni išli teda za tým kráľom a mu hovoria, ó, veľký kráľ, ó, mocný kráľ, áno, chceli sa mu zapáčiť. My všetci sme tu prišli a tvárili sa, že prišli s dobrým úmyslom k tomu kráľovi. My všetci sme tu prišli, aby si vydal zákaz, že nech nikto iný neprosí nikoho, okrem teba, ó, veľký kráľ. Tak takú zákernosť trocha použili a použili to preto, lebo oni potrebovali nejakým spôsobom, nejakým podvodom obviniť Daniela. A vedeli, že Daniel každý deň trikrát ráno, na obed aj večer prosí v modlitbe Boha. A tak kráľ teda vydal zákaz, že nikto nemôže prosiť nikoho iného, len jeho, lebo tak on nevidel na tom nič zle, on nevedel ani, že tam prišli tí ľudia s nejakou závisťou voči Danielovi. A tak to vydal a tu nastal problém. Daniel, ten, ktorý bol tým najlepším zo všetkých, pozrazu nechtiac v ohrození. Jeho život zrazu bol ohrozený. Lebo on, aj keď vedel, aký bol ten zákaz, tak on to všetko, čo mal ten úspech, to, že bol bez omylu a bez chyby, on vedel, že to má od Boha. A on preto nechcel prestať sa modliť. Lebo on vedel, že proste človek, keď sa prestane modliť, keď stráti ten kontakt s Bohom, tú možnosť s ním sa rozprávať, tak bude pomaly aj strácať svoju vieru, bude strácať svoj vzťah s Bohom. A preto on to nechce, lebo on videl, že proste to Božie vedenie a to Božie požehnanie on pre svoj život potrebuje a že to prináša ovocie. A tak Daniel aj napriek zákazu išiel do svojho domu, išiel do hornej izby a tam si kľakol a modlil sa. A na to čakali. Na to čakali tí, ktorí chceli Daniela obviniť, ktorí mu zavideli to jeho povýšenie. A Daniel, keď sa tam tak horlivo modlil, tak úprimne modlil k Bohu, tak oni ho pritom nachytali. Oni ho nachytali a rýchlo utekali za kráľom a hovoria, že kráľ, pozri, tu na Daniel, porušil tvoj príkaz. Pozri, čo on spravil, on ťa nepočúval. A tak keďže tento príkaz kráľa, keďže toto nariadenie nedalo sa nejako zrušiť alebo odvolať, tak jediná možnosť bola,
že Daniel musel dostať trest. A trest bolo práve hodiť ho do jamy s vlami. A kráľ teda, aj keď veľmi neochotne, tak musel splniť tento trest. A tak išiel a hodili Daniela do jamy s vlami. A keď ho tam hodili, tak ešte Danielovi hovorí: nech ťa zachráni tvoj Boh, ktorého vytrvalo uctievaš. A toto keď povedal kráľ Danielovi, tak zavreli na tej jame poklop, zapečatili ho a odišli. A celý večer v podstate ten kráľ bol taký nepokojný, on nemohol sa z toho spamätať, že Daniel, ten, ktorého som chcel povýšiť, to sa mu stalo, ja som ho musel hodiť do jamy s vlami, tí levy ho roztrhajú a to bude proste katastrofa. A celý večer proste mu to neišlo v zmysle, bol úplne nepokojný. A keď prišiel druhý deň, tak kráľ išiel k tej jame a s takou bolesťou v hlase volal a pýtal sa Daniela, Daniel, žiješ? Kričal do tej jamy. Uchránil ťa tvoj Boh? A zrazu, na veľké prekvapenie, nielen kráľa, ale všetkých, ktorí tam boli, tak Daniel živý a zdravý sa ozval z jamy a hovoril: Boh poslal svojho anjela a ten zavrel ústa levom, takže mi neublížili, pretože sa pred ním dokázala moja nevina. Takže Boh, ktorému Daniel veril, ktorému sa Daniel modlil, tak ten Boh zachránil a pomohol Danielovi, aby ho tí levy neroztrhali. A potom Daniela vytiahli z tej jamy a tých, ktorí urobili celý ten podvod na Daniela, hodili do tej jamy a ešte ani nedopadli na spodok a už ich roztrhali levy. A to je príbeh, ktorý je možno pre nás zaujímavý kvôli tomu, že je taký akčný. Že tam hovorí o levoch a že sú možno k nemu aj pekné obrázky v obrázkových bibliách. Ale on je a má byť pre nás zaujímavý aj z druhého dôvodu. Aby sme si brali z Daniela príklad. Aby sme aj my možno boli v našom živote taký, ako je Daniel. Aby sme sa skúsili možno pozrieť, možno pohľadať, čo všetko nám Boh v našom živote dáva. Skús to, skús. Pohľadaj si veci, oblasti, priateľstva, čokoľvek. A porozmýšľaj, že to je dar od Boha. Hľadaj, čo ti Boh v tvojom živote dáva. A potom druhá vec, nezabudni mu za to v modlitbe ďakovať. Nezabudni sa s ním v modlitbe rozprávať. Lebo tak, ako Daniel si uvedomoval, že keď sa prestane modliť, keď prestane s Bohom komunikovať, keď prestane mať s ním rozhovor, že bude upadať jeho viera, to isté si musíme zapamätať aj my. Že keď nájdeme, čo všetko nám Boh dáva, tak mu za to v modlitbe stále ďakujeme. Rozprávajme s ním. Nechajme náš vzťah s Bohom bez toho, aby sme s ním komunikovali. Lebo tak sa nedostaneme ďaleko. Naša viera veľmi záleží, stav našej viery veľmi záleží od toho, aký je stav našej modlitby. A preto zoberme si príklad z Daniela, že vytrvalosť na modlitbách sa oplatí. Lebo aj do nášho života, keď prídu rôzne problémy, rôzne ťažké veci, dobre, možno nebudeme hodení do jamy s levmi, ale budú to iné problémy, tak je dobré, ak máme s Bohom ten pevný vzťah a vieme sa aj v týchto ťažkých situáciách na neho spoľahnúť. A k tomu všetkému nám pomáha modlitba. Preto
Drahý kamarát, drahá kamarátka, môžem ťa len v tom povzbudiť, aby si bol vytrvaný na modlitbách. Aby si bol ako Daniel, aj napriek prekážkám, aby si sa nevzdal toho rozhovoru s Bohom. Amen. No a na záver sa asi patrí poďakovať. Poďakovať všetkým vám, ktorí ste nás sledovali týždeň čo týždeň, ste si nás v piatok o 5:00 zapínali. Poďakovať všetkým tým, ktorí pripravovali témy, rozmýšľali nad témami, ktorí to strihali, spracovávali, pripravovali hudbu a všetky tieto ďalšie veci. No a najmä poďakovať Pánu Bohu, že nám ten čas požehnal, že nám umožnil sa stretávať aspoň týmto spôsobom, keď to ináč nešlo. A tak verím, že sme si neodvykli ani od toho fyzického stretávania, že budeme mať tie príležitosti už čoskoro. Opäť pripomínam aj Kolos, ktorý sa pripravuje a sa blíži koncom júna od 24. do 27. júna bude tá príležitosť sa znovu stretnúť. Ale pomedzi to na svojich dorastoch, mládežiach, možno na nejakých medzidorastových, medzimládežnických stretnutiach tých príležitostí bude viac. Ešte raz vám ďakujem, prajem vám
krásnu jar, ktorá sa začala pred chvíľou, potom pokojné leto, veľa slnka, veľa radosti, optimizmu a nech do toho vášho života a do života každého jedného z vás naozaj prichádzajú aj také podnety, impulzy, ktoré vám pripomenú, že nech sa cítime akokoľvek dobre alebo nedobre, tak nikdy tu nie sme sami. Pán Boh je s nami, sprevádza nás každou cestou, či je ľahšia, či je ťažšia. K tomu vás povzbudzujem, aby ste si toto uvedomili. Sem tam sa môžete k týmto našim dorastom vrátiť, ak vám bude, ak sa vám nejaké zamyslenie páčilo, alebo možno sa vám na mládeži na doraste niektoré zíde. Pomaličky môžete pripravovať možno nejaké svoje príspevky, aby keď sa niekedy zas takto stretneme a vás vyzvem, tak aby ste mali čo poslať. Ďakujem vám krásne, lúčim sa a teším sa na stretnutie také už z očí do očí. Ahojte.